aby nepočulo. A hľa, ruka hospodinová nie je prikrátka zachraňovať. To je ruka hospodinová zachraňuje. Nie je prikrátka zachraňovať. Ezechiel 3.22, nádherný verš. Ezechiel 3.22, haleluja. Ezechiel 3.22. Ezechiel 3.22. Čudekára šukar veršus, haleluja. Bola tam nado mnou ruka hospodinová i riekol mi, vstaň, vyjdi do údolia a tam budem hovoriť s tebou. Ode tu a vakerava, ušti, čahandre koda údolie, lebo ode tu a kama v te vakerel. Ruka hospodinová bola nado mnou. Ruka hospodinová bola nado mnou. A Boh mi riekol, vstaň, chod do toho údolia a tam budem s tebou jednať. Tam tebe budem hovoriť. Haleluja. Keď je ruka Božia nad nami, bratia, sestry. Haleluja. Kad najpriamende o vás le devleskero. Sobi ino te ačove le devles voči amenge. Odo penele Ezechielovské hovorí mu, vstaň a chod do údolia a tam s tebou budem hovoriť. Lebo ruka hospodinová bola nad Ezechielom. Haleluja, bratia, sestry, keď je ruka Božia vystretá voči nám. Keď je vystretá Božia ruka voči nám. Ó, dejú sa veľké, mocné Božie skutky. Keď je Božia ruka nad nami. Boh má právo konať, Boh má právo hovoriť do našho života. Amen. Boh má právo nás povolávať, amen, presúvať nás a hovoriť k nám ako k Ezechielovi, chod do toho údolia, lebo tam s tebou budem hovoriť. Amen. Keď je Božia ruka nad nami, keď je Boh za nás, haleluja, keď je Božia ruka vystretá k nám, ako hovorí Dávid. Ó Bože, kde by som zašiel bez tvojho ducha, hovorí Dávid. Kaj teďa v týre duchostra, keď Boh je za nás, keď je jeho ruka nad nami. O Dávid prídol, kam by som zašiel bez tvojho ducha? Kam sa môžem ukryť pred tvojou tvárou? Prorok Jonáš utekal pred mocnou rukou Božou, pred tvárou Božou, ako prorok utekal, ale Božia ruka ho dostíhala. Božia ruka zasahovala do jeho života. Pokiaľ Jonáš si neuvedomil tú moc Božiu, tú milosť Božiu, že Boh si ho chce použiť, že Boh ho chce niečo naučiť, aj keď Jonáš utekal pred tým povolaním Božím, pred tou mocnou rukou Božou. Kam by sme zašli, bratia, sestry, ak je Božia ruka vystretá k nám? Kam by sme zašli od jeho ducha? Nádherný verš. Haleluja. Izaiáš 66, 14. Božia ruka chce byť s nami. Božia ruka chce byť s nami. Haleluja. Izaiáš 66, 14. Izaiáš 66, 14. Haleluja. Keď to uvidíte, radovať sa vám bude srdce. Vaše kosti vyrašia ako čerstvá zeleň. A ruka hospodinová bude zjavná pri jeho sluhoch a jeho hniev proti jeho nepriateľoch. Čul som za zasľúbenia, ale tu odel. Keď to uvidíte, radovať sa vám bude srdce. Vaše kosti vyrašia ako čerstvá zeleň. Tumare kokala. Tumaro dživipenela sa čerstvá zeleň. A ruka hospodinová bude zjavná pri jeho služobníkoch, pri jeho sluhoch. Ruka hospodinová bude zjavná pri jeho sluhoch a jeho hniev proti jeho nepriateľom. Božia ruka chce byť zjavná v našom živote, ako bola zjavná v Eliášovom, Ezechielovom, Mojžišovom a všetkých ostatných Božích mužov. Tak dnes Božia ruka chce byť zjavná v našom živote. Bude zjavná pri jeho sluhoch. Bude zjavná Božia ruka. Haleluja. Sláva. Bude zjavná, tak ako bola ruka pánova
Potom pozrieme si v Novom zákone, ako ruka Pánova bola s jeho učeníkmi, keď zakladali zbory. Na záver zo starého zákona 4. Mojžišova, čo sa týka ustanovovania. Takže videli sme tú záchranu Božiu, to požehnanie, keď ruka Božia je nad nami, ako bola nad Ezechielom a ostatnými, tú mocnú Božiu ruku, to zasľúbenie, keď Boh jednal, keď Boh vyviedol ľud Egypt zo otroctva. 4. Mojžišova 27-22 nám hovorí o ako Boh cez Mojžišove ruky ustanovoval a povolával do služby. 4. Mojžišova 27-22 Mojžiš urobil tak, ako mu prikázal Hospodin. Šunenade. Mojžiš urobil tak, ako mu prikázal Hospodin. Vzal Jozvu, postavil ho pred kňaza Eleazára a pred celý zbor. Položil na neho ruky a poveril ho, ako hovoril Hospodin skrze Mojžiša. Takto sa Jozua stal nástupcom Mojžišovi. Penelade olavlede, takže tu vidíme, cez ruky prišlo aj to ustanovovanie do služby za vodcu. Mojžiš urobil tak, ako mu prikázal Hospodin. Vzal Jozua, postavil ho pred kňaza, pred Eleazára a pred celý zbor. Položil na neho ruky, poveril ho, ako hovoril Hospodin skrze Mojžiša. Položil nad ním ruky. Takže vidíme tie symboly z Božieho slova, na ruku a na ruky, tie symboly sú moc, autorita, svetosť, smer, ochrana a tak ďalej. Okay. Takže to bolo niečo zo starého zákona a teraz prejdeme do nového zákona a zostaneme pri ustanovovaní. Skutky 6. kapitola 5-6. Skutky apoštolov 6. kapitola 5. a 6. verš. Šiesta kapitola, 5. a 6. verš. Takže to bola prvá cirkev v Jeruzaleme, kde potrebovali diakonskú službu, he? Kde poprvýkrát aj ich nazvali diakonmi a povolali ich do tejto služby. Táto reč sa páčila všetkým a vyvolili si Štefana, muža plného viery a Ducha Svätého, ďalej Filipa, Prochora, Nikanora, Timora, Parmena a Nikoláša prozelitu z Antiochie. Postavili ich pred apoštolov, pomodlili sa a ruky kládli na nich. Vidíme to kladenie rúk. Cez kladenie rúk ich ustanovili do služby. Pomodlili sa, vyvolili ich, pomodlili sa a ruky kladli na nich, hej? Takže tu vidíme, takže téma o kladení rúk má svoje miesto v Božom slove, hej? Je dôležitou témou Božieho slova a musíme mať správne chápanie a porozumenie. Skutky 8. kapitola 16-17. Skutky 8. 16-17. Skutky 8, 16, 17. Ak budete mať nejakú otázku, zapíšte si, či do mobilu, hej, lebo nemáme pera, papier k dispozícii, takže... Skutky 8, 16, 17. Lebo na nikoho z nich dovtedy nezostúpil Svätý Duch, len boli pokrstení v mene Pána Ježiša. Kládli teda ruky na nich a oni prijali Ducha Svätého. To bolo, keď boli vyslaní, sa mi zdá, Peter a Jan do Samárie, kde Filip kázal evanjelium. Dovtedy Duch Svätý nezostúpil na niektorého z nich, až keď oni tam prišli, modlili sa, kladli ruky na nich, oni prijali Ducha Svätého. Takže vidíme, že aj cez kladenie rúk, cez kázané Božie slovo, potom cez kladenie rúk, cez to požehnanie, ktorým ich apoštoli požehnávali, zostúpil Duch Svätý nad ich životom. Skutky 13.3. Skutky 13.3. To je pasáž, kedy apoštol Pavol začína svoju misijnú prácu, alebo lepšie povedané, začínajú tú misijnú prácu v Antiochijskom zbore, keď ich Duch Svätý povoláva. Na to sa postili a pomodlili sa tí vodcovia, ktorí boli v Antiochijskom zboru spolu s Barnabášom a s Pavlom. Na to sa pomodlili, potom kladli ruky na nich a prepustili ich. Takže vidíme, keď Duch Svätý prehovoril, oddelte mi Pavla a Barnabáša pre službu, pre ktorú som ich povolal, teda misijná služba,
Oni najsamprv sa nad nimi pomodlili a tak ich prepustili na tú misijnú prácu. Kladli ruky nad nimi. Nie, že by ruka Božia, ruka Pánova, pomazanie alebo Duch Svätý nebol nad Pavlovým životom alebo Barnabášovým, lenže tá moc toho požehnania, ten význam kladenia rúk. Takže pomodlili sa, položili ruky na Pavla a Barnabáša a prepustili ich pre tú misijnú službu. Skutky 19.6 Ako Pavol položil ruky na nich, zostúpil na nich Duch Svätý a hovorili jazykmi a prorokovali. Amen. Takže vidíme, keď Pavol nad nimi položil, nad tými učeníkmi ruky, vtedy zostúpil Duch Svätý nad nimi a prorokovali. Vidíme cez význam kladenia rúk. 1. Timotej 4.14, 4. kapitola 14. verš, 1. list apoštola Pavla Timotejovi. 4.14, 4. kapitola 14. verš, 1. Timotej 4.14. OK? Nezanedbávaj dar, ktorý je v tebe. A bol ti daný prorockým slovom, keď zbor starších kládol ruky na teba. Takže vidíme, keď zbor starších kládol ruky na Timoteja, bol mu udelený akýsi duchovný dar. A teraz ho Pavol pozbudzuje, nezanedbávaj tento duchovný dar. Takže Boh cez modlitbu, cez kladenie rúk aj obdarúva. Nielen povoláva do služby, nielen ustanovuje, nielen vysiela, ale aj obdarúva. Takže cez kladenie rúk, keď zbor starších kladol ruky na Timoteja, bol mu udelený akýsi duchovný dar. A vidíme, že Boh cez kladenie rúk, cez apoštolov, starších, pastorov a tak ďalej, Boh udeľúva aj obdarenia. Ježiš, Matúš 20:34, Evangelium Matúša 20. kapitola 34 verš. Takže vidíme, cez ruky Boh požehnáva, Boh obdarúva, Boh ustanovuje, Boh vysiela. Jednoducho Boh uzdravuje. Teraz uvidíme, ako Pán uzdravoval, ako Pán žehnal, ako deti prichádzali k Ježišovi, on na nich kládol ruky a ich žehnal. Ako vidíme, že Pán nepovedal iba slovo nad ich životmi, ale brával ich na ruky, kládol ruky na deti a ich požehnával. Matúš 20:34. Zľutoval sa Ježiš, dotkol sa im oči a hneď videli a nasledovali ho. To je príklad, tí dvaja slepci, keď budete čítať Evangelium Matúša, tí dvaja slepci, ktorí bežali za Ježišom a prosili ho, aby sa dotkol ich oči, aby ich uzdravil. A Ježiš sa dotkol ich oči a tí slepí začali vidieť. Takže vidíme, Ježiš nepovedal iba slovo, nech sa stane podľa vašej viery, alebo aby ste boli teraz uzdravení, ale Ježiš sa dotkol. Niečo, čo je fyzické. Vidíme, že Ježiš vedel, aké požehnanie môže udeliť. Ježiš vedel, že je Božím synom, že je Bohom. Ježiš vedel o tom pomazaní a Ježiš sa ich dotkol. Ježiš sa nestránil ľudí, Ježiš sa ich dotýkal. Aj chorých, aj tých, ktorí nevládli, aj malomocných. Jednoducho Ježiš vedel, aké je to požehnanie. A preto sa ich dotkol ich oči. Dotyk. A stačilo, aby povedal slovo. Dýchen. Vidíte. Ale Ježiš chcel, aby tí ľudia prežili aj dotyk. Ten dotyk. Toľko rokov od mála byť slepý. Dotyk. Dotyk rúk Božích. Rúk Pánových. Je to niečo nádherné. Matúš 8:15. Že Ježiš sa fyzicky dotkol. Matúš 8:15. Dotkol sa jej ruky a horúčka prestala. I vstala a posluhovala mu. To sa mi zdá, to je svokra Petrova testina. Takže keď Ježiš prišiel do Petrovho domu a svokra ich nemohla obsluhovať, lebo ležala v horúčke, Ježiš sa dotkol jej ruky.
a tá horúčka vstúpila. Stačilo, aby keby Ježiš povedal, nech odstúpi tá horúčka, ale Ježiš sa dotkol jej rúk. Ježiš sa dotkol jej rúk. Neboj sa, som tu, som pri tebe, nie si v tom sama. Nech sa dotkol jej rúk, fyzicky. A netrebalo ani slovo, len sa dotkol. Len jeden dotyk. Len jeden dotyk. A horúčka odstúpila. Nepovedal slova, iba dotyk. Dotyk pomazaného. Aleluja. A horúčka odstúpila. Takže vidíme tú moc Božiu cez ruky, cez kladenie rúk. Matúš 17:17. Toto je zaujímavé. Toto je niečo, čo je zaujímavé. Matúš 17:17. Tu niečo vidíme, niečo nádherné a toto máme robiť. Matúš 17:17. Je to... Nie. Na Ada. Matúš... Čo to je Lukáš? Dobre máš, Matúš 17:17. Nie, ten verš. To bol verš, keď bol Ježiš na lodi, keď sa ich dotkol, aby sa nebáli, aby sa nestrachovali. Matúš... Nie, Matúš 17:17. Nebude to Lukáš. Alebo Marek, nie, Marek, tam nie je 17. kapitola. Lukáš. Nie. To bolo, viem, že to bol príbeh na lodi. 17, prečo tam mám 17? Lukáš, to je čo, 10 malomocný. Á, to potom nebude to. Nevadí, poviem ten príbeh, hej, ale je to nádherný príbeh. Neviem ho nájsť. Lúdke na rúka, nie na mori. No hej, ale tam... Sa mi zdá, že to bol, keď Ježiš spal v lodi. Vedeli ho Marka? Keď Ježiš spal v lodi a ho zobudili a Ježiš sa ich dotkol, lebo oni boli prestrašení. Hej? Ježiš sa ich dotkol, takže ja poviem ten príbeh. Ježiš spal v lodi, zobudili ho, prestrašení, vyľakaní. A Ježiš sa ich dotkol. Ježiš sa dotkol svojich učeníkov, svojich apoštolov, a vraveli, nebojte sa, ja som to, nadara, meso, nadara. A utišil tú búrku, a tá prestala. Ale tam vidíme niečo nádherné, Ježiš sa ich dotkol. Tonda. A stačilo, aby povedal slovo, Ježiš sa dotkol svojich učeníkov. Aby ten strach odstúpil od nich. Aby odišiel ten strach. Ježiš ich povzbudil. A to máme robiť. Povzbudzovať. Nevadí, nemusíte nájsť, ale... Marek? Marek, 4. kapitola, 38. Neviem, prečo tu mám Matúš 17. To bude to, kedy Ježiš ich povzbudil, keď sa ich dotkol, aby sa nebáli. Pohrozil rukou, nie? Nie, ale... Viem, že tam bolo, že Ježiš sa ich dotkol. Nebojte sa. OK, takže príbeh je o to, že Ježiš sa dotýka svojich učeníkov a hovorí, nebojte sa, nadara, utíšili. Takže vidíme, že ako Ježiš mohol inde učiniť ten zázrak, Ježiš mohol inde prikázať, aby prestalo fúkať, prestalo, aby more ich neohrozovalo, ale Ježiš sa zameral na nich a ju uklidnil, nebojte sa, nadara, nebuďte prestrašení, nebojte sa. Uklidnil tú situáciu a dotkol sa ich. Takže to je dôležité v kresťanskej službe. Vidíme cez ruky dotknúť sa jeden druhého. Nadara prava. Adesom. Nadara. Pozbudiť. Takže Ježiš ich chcel pozbudiť. Ježiš vedel, čo mu čelili. Ježiš videl ten strach nad nimi a Ježiš ich chcel pozbudiť. Nebojte sa. Nebojte sa. Nadara. A toto musíme žiť. A takto sa musíme pozbudzovať. V našom spoločenstve, aby sme sa nebáli. Kedykoľvek sa brat, sestra ocitne v niečom, aby sme sa nebáli klásť ruky. Nadara prala, nadara pene a požedíme. A pozbudíme nadara. Modli nás pred vaštú a čas vaštú ano modlitby. Takže vidíme, ako Ježiš pozbudil učeníkov, nebojte sa. Skutky 5. kapitola, 12. verš.
Skutky apoštolov 5. kapitola 12. verš. A tu vidíme nádherný verš. Intumen? Rukami apoštolov diali sa medzi ľuďom mnohé znamenia a zázraky a všetci jednomyselne bývali v sieni Šalamúnovej. Rukami apoštolov diali sa medzi ľuďom mnohé znamenia a zázraky. Rukami apoštolov. Rukami apoštolov. Takže vidíme, že téma o kladení rúk má veľký význam, v Božom slove má svoje miesto, lebo sa tam spomínajú ruky. Ruky Božích služobníkov. He? Rukami apoštolov sa diali veľké zázraky. A chaľom cez ruky, cez ich ruky sa diali veľké zázraky. Možno niekde ani nehovorili evanjelium, len prichádzali a dotýkali sa chory. A chaľom a zázraky sa diali. A ľud poznal, aká moc je v tom, keď sa dotýkali tých ľudí. Rukami, ich rukami sa diali tie mocné divy a zázraky. Možno ani nehovorili v mene Ježiša Krista, len kladli ruky, len sa dotýkali ľudí. A chaľom, tá moc Božia, aký význam je, keď kladieme ruky, keď sme pomazaní, keď sme povolaní od Pána, keď Boh je v našom živote. Skutky 19.11. Skutky 19. kapitola 11. verš. To bolo, keď bol v Efeze, keď vyučával 2 roky, asi sa mi zdá po 2 roky vo istej škole apoštol Pavol v Efeze, a Boh robil neobyčajné divy rukami Pavla. A chajno? A Boh robil neobyčajné divy. Neobyčajné. Niečo, čo nie je normálne. Niečo, čo nie je prírodzené. Niečo, čo nie je normálne. Boh robil neobyčajné divy rukami Pavla. Hej? A chaľom, jeho rukami to robil. A chaľom, jeho rukami. Boh potrebuje naše ruky. Buďme vďační za naše ruky. Sme telo Kristovo, hovorí apoštol Pavol. Sme jeho údmy. Boh potrebuje naše nohy, aby sme nesli evanjelium, naše ústa, cez ktoré hovorí. A chaľom, potrebuje naše ruky, cez ktoré sa chce dotýkať ľudí. Boh robil neobyčajné divy rukami Pavla. Cez ruky to robil. Cez kázanie, cez jeho službu, ale aj cez jeho ruky. Chaľom? Amen. Prečo vidíme, že učeníci v tom chodili a kládli ruky? Čítali sme si, že Boh robil nevšetné divy, zázraky rukami apoštolov. Prečo vidíme, že učeníci v tom chodili a kládli ruky? Prečo to vidíme, čítame v Novom zákone? Prečo učeníci šli a kládli ruky? Prečo to robili? Lebo boli stotožnení s povolaním v duchu od Pána. Boli stotožnení s tou službou, s tým povolaním, ktorým ich Pán povolal v duchu. Boli stotožnení so slovami Pána Ježiša Krista, so svojim povolaním. Ježiš povedal, príjmete moc Ducha Svätého. Skutky 1.8 nám to ukazuje, že boli pokrstení mocou Ducha Svätého. Že majú čakať na zasľúbenie, že príjmu moc Ducha Svätého. Moc Ducha Svätého. Boli stotožnení s tým povolaním a preto kládli ruky. Lebo Duch Svätý bol v ich živote. Boli pokrstení, zmocnení Duchom Svätým. Boli vyslaní od Pána. Pán povedal, choďte do celého sveta, kážte evanjelium všetkým. Všetkým. Toto neustále znelo v ich ušiach. Všetkým. Choďte. A chaľom? Toto, keď im povedal Pán, keď sa zniesol pred ich očami do nebies, to sa nedalo zaspať, to sa nedalo zabudnúť. Možno aj večer nad tým stávali. A ten hlas im znel v ušiach, v duchu. Choďte všetkým. Kážte, hej, neustále, na to sa nedalo zabudnúť. To, čo zažili za služby Pána Ježiša Krista, s tým, čím boli stotožnení a boli pokrstení, boli vyslaní, choďte do celého sveta, kážte všetky. Vidíme to aj v Marekov, 16. kapitole menu Mareka, kde Pán potvrdzoval svoje slovo cez ich službu. Skutky 11.21 nám to ukazuje.
že boli stotožnení s tou službou od Pána Ježiša Krista, že boli stotožnení slovami Pána Ježiša Krista, choďte do celého sveta, kážte všetkým a ja budem s vami. Ja budem s vami po všetky dni, hovorí Ježiš. Choďte a kážte všetkým. Boli stotožnení s tým povolaním v duchu, prijali moc Ducha Svätého. Skutky 11.21. Učeníci, ktorí šli do Antiochie a po okolitých miestach, kázali Božie slovo, zakladali zbory a ruka Pánova bola s nimi. Takže veľmi mnohí uverili a obrátili sa k Pánovi. Tu vidíme, a ruka Pánova bola s nimi. Kto bol s nimi? Čo bolo s nimi? Ruka Pánova bola s nimi. Tak ako v starom zákone ruka Hospodinova bola s Eliášom, Mojžišom a všetkými ostatnými, dnes ruka Pánova je s nami, je nad nami, je s nami. A ruka Pánova bola s nimi. Takže veľmi mnohí uverili a obrátili sa k Pánovi. Mnoho divov a zázrakov sa diali cez ruch učeníkov apoštolov. Ruka Pánova bola s nimi. Preto, lebo boli stotožnení s tým povolaním a s tým vyslaním do celého sveta. Boli zmocnení Duchom Svätým, pokrstení Duchom Svätým a Pán potvrdzoval svoje slova cez ich službu. Tie si určite si tiež boli vedomí Pánových slov zo Jána 14. kapitole 12. verš. Jan, Evangelium Jana 14.12, kde Pán hovorí, skutky, ktoré ja konám, aj vy budete konať. Skutky Jan 14.12, kde Ježiš hovorí, keď ešte nebol ukrižovaný, bol s nimi. A Ježiš ich pozbudil, že skutky, ktoré on koná, aj oni budú konať. Jan 14.12, veru, veru vám hovorím, kto verí vo mňa, tiež bude konať, tiež bude činiť skutky, ktoré ja činím. Áno, ešte väčšie bude činiť, pretože ja idem k Otcovi. Halelúja. Áno, ešte väčšie bude činiť, pretože ja idem k Otcovi. Prečítame si túto celú pasáž. Prečítame, je to veľmi dôležité, aby sme si prečítali túto celú pasáž a pochopili niečo z týchto slov Pána Ježiša Krista. Že budete konať skutky, ktoré ja činím, ba ešte väčšie budete konať. Takže prečítame si od prvého veršu. Ježiš tu niečo chce zdôrazniť učeníkom a chce ich pozbudiť. Lebo niektorí vykladajú, to poviem neskôr, keď si prečítame, nech sa vám srdce nestrachuje, verte v Boha a verte vo mňa. V dome mojho otca je mnoho príbytkov. Keby nebolo tak, či by som vám bol povedal, idem vám pripraviť miesto. A keď odídem a pripravím vám miesto, zase prídem a poberiem vás k sebe. Aby ste aj vy boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Povedal mu Tomáš, nevieme, Pane, kam ideš. Ako by sme teda poznali cestu? Ježiš mu riekol, ja som cesta i pravda i život. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. Keby ste ma poznali, boli by ste poznali aj môjho Otca. Ale odteraz ho už poznáte a videli ste ho. Povedal mu Filip, Pane, ukáž nám Otca. A postačí nám to. Ježiš mu riekol, taký dlhý čas som s vami, Filip. A nepoznal si ma. Kto mňa videl, videl Otca. Akože môžeš hovoriť, ukáž nám Otca? Či neveríš, že ja som v Otcovi a Otec je vo mne? Slova, ktoré vám hovorím, nehovorím sám od seba, ale Otec, ktorý je vo mne, koná svoje skutky. Verte mi, že ja som v Otcovi a Otec je vo mne. Keď nie pre iné, aspoň pre tie skutky verte. Veru, veru vám hovorím, kto verí vo mňa, tiež bude činiť skutky, ktoré ja činím. Áno, ešte väčšie bude činiť, pretože ja idem k Otcovi. A o čokoľvek budete prosiť v mojom mene, učiním to, aby Otec bol oslavený v Synovi. Keď ma teda budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to učiním. Vráca na ten verš Horetonda, 12. verš. Veru, veru vám hovorím, kto verí vo mňa, tiež bude činiť skutky, ktoré ja činím. Áno, ešte väčšie bude činiť, pretože ja idem k Otcovi. Toto povedal Ježiš svojim učeníkom, svojim apoštolom. A niektorí po mnohých hnutiach vykladajú tento verš, že čo môžu byť tie väčšie skutky. A niektorí učia, že tým najväčším skutkom je, keď sa človek znovu zrodí. Že to je ten najväčší skutok. Že od toho už väčší nemôže byť. Že to je to najpodstatnejšie, že toto tým myslel Ježiš, keď sa človek znovu zrodí. Áno, je to mocné, je to živé, je to to najpodstatnejšie, aby sa človek znovu zrodil. Lenže toto, čo tu Ježiš myslel,
Toto, čo tu Ježiš myslel, veru, veru vám hovorím, kto verí vo mňa, tiež bude činiť skutky, ktoré ja činím. A aby niekto sa znovu zrodil, to nie je skutkom človeka. To je činom Ducha Svätého. Ježiš tu nemyslel na to, čo mnohí učia. Že tými väčšími skutkami Ježiš myslel, že keď sa človek znovu zrodí. Lenže človek nemôže nič urobiť pre niekoho, aby sa znovu zrodil. Lebo to Duch Svätý dáva znovu zrodenie nášmu duchu. To nie je skutkom človeka. To je skutkom Ducha Svätého. To nie je skutok človeka. Ježiš tu hovorí, veru, veru vám hovorím, kto verí vo mňa, tiež bude činiť skutky, ktoré ja činím. Áno, ešte väčšie bude činiť, pretože ja idem k Otcovi. Ježiš tu chcel povzbudiť učeníkov, že tým, že ja odchádzam k Otcovi, tá služba ide ďalej. Amen. Toto sa bude ďalej pokračovať. A vami sa to bude pokračovať, aj keď ja odchádzam k Otcovi. Skutky, ktoré ja činím, aj vy budete činiť. Aj vy budete zmocnení Duchom Svätým, budete pokrstení Duchom Svätým, skutky, ktoré ste videli mňa činiť, aj vy budete činiť, ba ešte väčšie budete činiť než ja, lebo ja idem k Otcovi. Ešte niečo väčšie sa bude diať na tejto zemi, lebo ja nestíham byť všade, ale keď príde Duch Svätý, ten je všade prítomný, hej, ešte týmto ich Pán Ježiš chcel pozbudiť. Je tým, že ja odchádzam, to nekončí. Ono to iba začína. Ono to iba začína. Vám prospeje, aby som odišiel, Ježiš povedal. Lebo ak neodídem, Duch Svätý nepríde k vám. To, že ja odchádzam tým, toto nekončí. Skutky, ktoré ja som konal, aj vy budete konať. Áno, ešte väčšie budete konať. Lebo ja idem k Otcovi a tu je dôležité svedčiť na zemi. Tu je dôležité, aby ľudia uverili, aby videli tie mocné divy a zázraky, tie skutky. Ešte väčšie budete robiť, než som robil ja. Nie, že by Ježiš nerobil ešte väčšie, lenže čas mu to už nedovoloval. Ježiš mal byť obetovaný a týmto chcel povzbudiť učeníkov. A chaľo, že ešte väčšie skutky budete robiť než ja. Takže vidíme, že to, čo robil Pán Ježiš Kristus, keď sa dotýka ľudí, preto učeníci a apoštoli robili to isté. Dotýkali sa ľudí, kládli ruky na chorých, kládli ruky na nemocných. A na mŕtvych. Lebo ja idem k Otcovi a Ježiš ich pozbudil, ešte väčšie veci budete robiť. Ako keby povedal, očakávajte ešte väčšie. Týmto to nekončí, to a služba pokračuje ďalej na zemi. Je to nutné, aby to bolo. Týmto ich pozbudil. Ešte väčšie budete robiť. Čo vidíme za služby apoštola Petra, keď zostúpil Duch Svätý? Čo čítame vo skutkoch apoštolov? Že ľudia vynášali na ulice nemocní. Že stačí, aby keď Peter tady prejde, stačí, aby jeho tieň padol na tých nemocných. Čo vidíme za služby Ježiša Krista? Všetci sa ho chceli dotknúť. Všetci chceli prísť k Ježišovi a sa ho dotknúť. Ako tá žena, ktorá 12 rokov trpela, sa ho chcela dotknúť, aby prijala svoje uzdravenie. Každý sa tlačil a lepil na Ježiša. Každý chcel jeho ruky požehnania. Každý sa ho chcel dotknúť. Potom vidíme za služby Ježiša Krista. Ježiš aj nemusel prísť do ich domov, ale stačí, aby povedal slovo. Ježiš povedal slovo a udialo sa to. Ale čo vidíme? Keď Duch Svätý prišiel na deň letníc na apoštolov, ako vzrástla ľuďom ich viera. Ako vzrástla ľuďom ich viera. Že keď chodil Peter, ľudia kladli na nosítka vonku ľudí chorých. A vieš, čo si povedali tí ľudia? Nemusí sa ich Peter dotknúť, ale stačí, aby jeho tieň padol na tých chorých. A na koho padol ten tieň, tí ľudia boli zdraví, uzdravení. Vidíme tie väčšie mocné skutky v Božom slove? Ako vzrástla ich viera. Myslíte si, že Peter, keď šiel tade, do Samárie, alebo nie, do ktorého ďalšieho mesta, a keď videl, že ako tí ľudia kladú vonku tí chorí, myslíte si, že Peter nevedel, že to robia kvôli nemu, aby sa ich dotkol, aby ich uzdravil? Jeden deň tak urobili. Ľudia stávali, ľudia boli chorí. A ľudia si povedali, stačí, nemusí sa ich Peter dotknúť, nemusí sa modliť nad nimi, ale stačí, aby jeho tieň padol nad nimi. A Peter nešiel inou cestou, ale šiel tam, aby jeho tieň padol na tých chorých.
na tých nemocných. Jeho tieň. Stačil tieň Petro. A tí nemocní boli zdraví. Hovorím vám, ešte väčšie skutky budete robiť. Halelujá. Vidíte tú moc Božiu. A chaľo? Takže toto slovo, ktoré niektorí vykladajú, hej, že to je niečo, tými väčšími skutkami Ježiš myslel, keď sa človek znovu zrodený. Áno, je to veľkým Božím darom, skutkom, keď sa človek znovu zrodený, ale to nie je skutkom človeka, aby sa niekto znovu zrodil. Ježiš ich pozbudil, že tiež budú konať skutky, ktoré on robil, pár ešte väčšie budú konať. Haleluja. My sme telo Kristovo, bratia a sestry. Boh chce si používať naše telo, naše ruky, naše údy. My sme, Biblia hovorí, že my sme telo Kristovo. My sme jeho telo. Ježiš je hlavou cirkvi, my sme jeho telo. My sme jeho nevestou. My sme jeho údami, ktoré si Pán chce používať. 1. Korinťanom 12, 27. Že my sme telo Kristovo, my sme jeho údami. A Pán si nás chce používať. 1. Korinťanom 12, 27. Prvá Korinťanom 12, 27. Vy spolu ste telo Kristovo a každý osve ste jeho úd. Achaľo? Vy spolu ste telo Kristovo a každý osve sme jeho úd. My všetci spolu tvoríme telo Kristovo. Je cirkev, ktorá je všeobecná, do ktorej patríme všetci po celom svete, hej? Lebo Ježiš, keď príde pre svoju nevestu, nepríde len pre náš zbor, hej? Pre našu cirkev, ale pre všetky cirkvi, ktorí vyznávajú jeho meno, ktorí sú znovu zrodení, ktorí konajú jeho vôľu, ve? Takže je cirkev, do ktorej patríme všetci a spolu tvoríme tú nevestu, ale potom je cirkev miestna a to sme my. Ale my všetci spolu sme telo Kristovo a každý osve sme jeho úd. My sme údom Pána Ježiša Krista. My sme údmi Pána Ježiša Krista, cez ktoré Boh chce konať. Boh sa chce dotýkať cez tvoje ruky ľudí. Boh chce, aby tvoje nohy vstúpili na miesta, kde si ťa chce použiť. Boh chce, aby si videl veci, ktoré ti chce ukázať. Aby si počul veci, ktoré chce, aby si počul. Achajo, my sme jeho údami. Jazyk, cez ktorý Pán sa hovorí. Svoje slovo. Achajo, my sme jeho údami. Duch Svätý chce pretekať cez náš život. Duch Svätý chce pretekať cez cirkev. Cez novuzrodených kresťanov. Duch Svätý chce pretiekať cez náš život ako mocný prameň. Ako mocný prameň. Ježiš hovoril, ja hovorím vám, ako hovorí písmo, že tento verí vo mňa, rieky živej vody potečú z vášho vnútra. Duch Svätý chce pretiekať ako mocný prameň cez naše životy. Chce pretiekať aj cez naše ruky. Rukami apoštolov diali sa veľmi veľké divy a zázraky, hovorí Božie slovo. Rukami apoštolov. Hej, Boh si chce použiť aj naše ruky. A tým prichádzame, dostávame sa aj na záver, že kto môže, tak teda kto môže a mal by klásť ruky? To, čo dnes rezonuje po cirkvách, hej, to, čo dnes mnohí inak učia, po rôznych hnutiach, cirkvách, zboroch a tak ďalej. Hej, kto môže klásť ruky? Kto, bratia, môže klásť ruky? Odpoveď je... Každý veriaci v Pána Ježiša. Kto môže klásť ruky? Každý veriaci v Pána Ježiša. Tak ako každý môže evangelizovať. Či muž, či žena, každý môže vydávať svedectvo. A má vydávať svoje osobné svedectvo, ako Pán prišiel do jeho života, ako Pán sa mu dal spoznať, ako ho zachránil. Každý má hovoriť svoje svedectvo. Každý má evangelizovať. Preto každý môže vo viere klásť ruky. Aby ľudia boli poženaní, aby ľudia boli uzdravení. Achajo, kto môže klásť ruky? Každý veriaci môže klásť ruky. To hovorí, hej. Ježiš to umožňuje a dáva každému veriacemu. Marek 16. kapitola. Ježiš to umožňuje a dáva každému veriacemu. Marek 16. 17. A tých, čo uveria, Takže vidíme, podmienka je tam veriť, tí veriaci. A tí, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia. V
mojom mene budú vyháňať démonov, novými jazykmi budú hovoriť, hady budú brať, a keby vypili niečo smrtonosti, neuškodí im. Na chorých budú klásť ruky a tí budú zdraví. Toto zasľúbenie a poverenie je pre veriacich, nie len pre apoštolov, učiteľov, prorokov, pastierov, starších, biskupov, ale pre každého jedného veriaceho, ktorý prijal Pána Ježiša Krista do svojho života, ktorý je pomazaný od Pána, ktorý je znovu zrodený. Toto je pre veriacich, pre každého jedného veriaceho. Ako odpoveď je pre každého jedného veriaceho. Ježiš to umožňuje každému jednému veriacemu klásť ruky na chorých, poženávať ľudí. Všetci spolu sme jeho telom a jeho údmi. Tak ako Ježiš povedal, skutky, ktoré ja konám, aj vy budete robiť. Ďalej, nemusí iba v cirkvi, ako niektorí kážu, niektorí učia, iba v cirkvi pastor môže klásť ruky. Nie, pastor, pastier, starší, biskupi, diakóni, veriaci môžu klásť ruky aj po domov. Aj na ulici sa môžu modliť za chorých. A niektorí učia, že v cirkvi môže klásť iba pastor alebo starší ruky. Ale to nie je pravda. To nie je pravda. Lebo keď ten pastor má dôveru v nejakého brata, v nejakého sestru, ktorého si privolá na pomoc pri modlitbe, či u staršieho zboru, či diakona, či služobníka, či učeníka, tak aj ten učeník môže klásť ruky na chorých. Môže sa s ľuďmi modliť. To neznamená, keď keď kladieme ruky, že ideme ustanovovať niekoho. Je rozdiel medzi ustanovovaním do služby a je rozdiel, keď sa modlím, je pre poženanie. A chajom, takže nielen pastor môže klásť ruky, ale každý veriaci v cirkvi, koho pastor má dôveru, koho si privolá na pomoc, modliť sa za ľudí, klásť ruky vo viere. Obzvlášť so sestrami sa môžu modliť sestry, ako som vyučával pred dvoma týždňami, he? So sestrami sa môžu modliť sestry. Pastor sa môže tiež modliť, keď stíha, ale môže si privolať sestry, svoju manželku, alebo sestry, ktorých život vidí vo viere, sú veriacimi, tak si privolá na pomoc sestry, aby sa modlili so sestrami. He? Takže aj sestry môžu klásť ruky vo viere, nie cieľom ustanovovania, ale požehnávania. He? Tie sestry nejdu niekoho ustanoviť, ale požehnať. V podstate môžu sa modliť so sestrami, možno tá sestra má a nejakú bolesť. Tuto, alebo niekde inde. Prečo pastor by sa musel dotýkať tej ženy, keď sa môže žena dotýkať ženy? He? A chaľo? Pre dobré svedectvo ochrany. He? Takže je to normálne, keď ženy sa modlia vo spoločenstve, keď ženy kladú ruky na chorých, alebo keď tá sestra si pýta požehnanie pre svoju vieru, aby jej viera rastla, tak môže klásť ruky, hej, nad ňou. Nemusí nad jej hlavou, lebo toto si mnohí vysvetľujú zle, keď sestry kladú sestram ruky nad hlavou, že už ich ideme ustanoviť. Nie. Je rozdiel medzi ustanovením a požehnávaním. Zle si to niektorí vysvetľujú, lebo mohli vidieť, ako niektorí nie pastori, ale ako niektorí iní vo cirkvách kladli ruky na hlave niekoho. Preto si zle niektorí niečo vysvetľujú, he? Lebo videli, že v cirkvách nie pastor kladol ruku na hlavu niekoho, ale niekoho iného videli, he? Niekoho mladšieho v Pánovi, nejakého učeníka, alebo neviem koho, he? Takže ja by som to tak nazval, a tak by som to aj povedal a usmernil, že keď pastor má dôveru v toho, či staršieho, či diakona, či učeníka, keď si ho zavolá na pomoc, aby sa modlil, a keď ten daný brat povie, že má bolesť v hlave, tak ľudia môže položiť ruku nad jeho hlavou a žehnať mu a modliť sa. Ale keď ten brat nemá bolesť v hlave, tak nemusí klásť ruku nad jeho hlavou, lebo tým sa myslelo aj v starom zákone, že teraz už sa k tomu sa dostaneme, že tým sa v starom zákone myslelo aj v novom zákone, že keď sa kladli ruky bratom nad hlavami, tak tým sa chápalo, že sa už ich uvoľňuje do služby, ustanovuje do akéhosi úradu. He? Takže ja by som to povedal tak, he? Že keď je výzva vpredu, keď sa máme modliť, tak môžu prísť na pomoc služobníci modliť sa, hej, ale nemusia klásť ruku nad hlavami ľudí. Aby si to niekto zle nevysvetlil, he? Vraj hovoria, že len pastor môže, ale není to tak.
môže to robiť každý veriaci, ale nemusí klásť ruku nad jeho hlavou, he? Lebo tým sa chápalo v Novom zákone a v Starom zákone, tým sa uvoľňovalo do služby, do akejsi služby, hej? Takže keď niekto príde dopredu, tak polož ruky na jeho rameno, modli sa s ním a tak ďalej. Keby mal ten človek, tá sestra, ten brat, bolesť hlavy, tak ľudia sa môže dotknúť jeho hlavy a modliť sa, hej? A žena, aby tá bolesť odišla preč. Lebo takto to niektorí chápu, hej? A takto to aj symbolizovalo v Starom a Novom zákone. Tak sme aj čítali, že prišli dopredu Pavol a Barnabáš, položili ruky nad nimi, ich prepustili do služby. Takto vidíme, že po mestách a zboroch apoštol Pavol s Barnabášom ustanovovali starších, kladli ruky nad nimi a ich uvoľňovali do služby. Takže kladením rúk sa uvoľňovalo do služby diakonskej, či do služby staršieho, pastora a tak ďalej. Takže ruky boli kladené nad hlavami. Ale je rozdiel, ako som hovoril, sa modliť pre niekoho, rozdiel, keď niekoho ustanovujeme, hej. Čo je tu dôležité, Pavol tu varuje Timoteja, 1. Timotej 5.22, a prichádzame ku záveru, 1. Timotej 5.22. Takže je rozdiel, keď niekoho požehnávame, kladieme ruky cieľom uzdravenia, požehnania, a je rozdiel, keď niekoho ustanovujeme do služby. To môže robiť iba duchovný, hej. Tento je overený viesť cirkev, apoštol alebo pastor a tak ďalej, hej. Alebo biskup. 1. Timotej 5.22. Ďalej tiež tu vidíme dôležitú pasáž, kedy Pavol varuje Timoteo, aby unáhlene na nikoho nekladol ruky. Je to tiež dôležité o tomto učiť. 5.22. Unáhlene na nikoho neklaď ruky. Nepodielaj sa na hriechoch iných ľudí. Zachovávaj sa čistý. Tu dáva inštrukcie Pavol Timoteovi, unáhlenie na nikoho neklaď ruky. He? Unáhlenie na nikoho neklaď ruky. Čo tým Pavol myslel? He? A aj v ostatných listoch vidíme, že Pavol hovorí, že listu Tesaloničanom alebo Korinčanom, Pavol hovorí, že keď niekto žije nehodne a nechce počúvať Evangelium Kristovo, že sa s takým človekom nemáme ani stýkať. Že keď niekto dlhodobo žije nehodne, nechce počúvať evanjelium, hovorí proti bratom a sestram, proti cirkvi, že s takým človekom sa nemáme ani stýkať, že takých ľudí nemáme ani pozdravovať. Ľudí, ktorí boli vylúčení zo spoločenstva, smilníkov, cudzoložníkov, he? Že nemáme sa podieľať na ich hriechoch, hovorí v liste Korinťanom, nemáme ich pozdravovať. Ľudia, ktorí boli vylúčení zo snutí, keď ich nemáme pozdravovať, tak o to viac by sme im nemali ani podať ruku. He? A o to viac by sme nemali klásť ruky nad nimi. A chaľom nad takými ľuďmi, ktorých život vieme, že je v hriechu. Alebo v hriechu, hej? Unáhlenie na nikoho neklad ruky, nepodielaj sa na hriechoch iných ľudí. Zachovávaj sa čistý. Keď vidím, že tá sestra alebo ten brat žije v akýchsi hriechoch dlhodobý, hej? Tak ja nemusím klásť ruky nad ním, lebo keď ten daný pastor kladie ruky nad niekoho, ako keby schvaľoval to, čo robí ten človek, hej? Podiela sa na to. Nie, taký človek potrebuje evanjelium. Taký človek potrebuje činiť pokánie. He? Alebo to, čo hovorí apoštol Pavol, že nemáme sa stýkať s takými ľuďmi a ich pozdravovať, ale keď ja mu podám ruku, ako keby som, si mu dá nič, SR Gines. Podávam mu ruku, ako keby som súhlasil s tým, čo on žije. Neodsudzujem to, ale ako keby som súhlasil s tým, čo on žije, čo robí. He, ten človek. A chaľom? Takže keby po spoločenstve ste mňa videli, že kladiem ruky na niekoho, ktorý dlhodobo hreší, vedome hreší, chce žiť vo hriechu, he? Ako keby ja som s tým súhlasil. Kladiem ruky na ním, ešte mu žehnám. He? Na. Taký človek potrebuje činiť pokánie. Takže ja sa nemám podieľať na hriechy niekoho iného. Mám sa zachovávať čistý. Nemám sa podieľať na jeho hriechy. Ale taký človek má byť privedený k pokániu. Vážna prvom Pavol, nepodielajte sa na ich bezbožných skutkoch, hovorí v liste Korinťanom, Tesaloničanom. OK, takže adiabaskýho záver. Takže kto môže klásť ruky? Všetci veriaci sú povolaní od Pána Ježiša Krista klásť ruky vo viere. Tým cieľom požehnávať ľudí, lebo my sme telo Kristovo, my sme jeho údmi a cez naše ruky Pán chce konať svoje skutky.
skutky, ktoré ja robím, aj vy budete robiť, hej. Pán tým pozbudil veriacich, že každý môže klásť ruky vo viere. Nie cieľom ustanovovania, ale cieľom požehnania, hej. Takže toľko k tejto téme, máme prestávku. Dáme teraz otázky alebo popred. Dobre, môžeme teraz, hej. OK, raz, dva, tri. Milan. Takže šajdenské denno mikrofónu sa te šúdil, hej, Andrioda. Co ste na čo? Sme zapli tebe, ale možno by ti teraz ty bol... Ja potrebujem mikrofón. Ja vieme materiál. Vieš aj vytínal.